Tým hýbať, ale proste, že ho len tak neodkopneš. Keď sa prisunieš zo stoličkou, takže brucho neodtlačí stôl. Bude taký ľahký papierový drevo. Aj tie jedalenské stoly tvoria takéto srdco toho domova. Lebo v tej jedálni fakt, že tam sa trávi viac menej najviac času, aj keď príde návšteva. Väčšinou buď v obývačke, alebo v tej jedálni. Spojovací priestor medzi obývačkou a kuchyňou. Áno, že by si rozdelila vlastne ten priestor. Tak. A dá sa tam nejaký ten jedalenský stôl, že mám blízko aj do tej kuchyne, aj do tej obývačky. A keď je to nejaké rodinné stretnutie, tak je to... Či sa tam deti učia, či sa tam je tie nedeľné obedy. Tam sa bucha po stole. Tak. A potom to znie úplne ináč, keď buchnem po tom betonovom jedálenskom stole, ako po nejakej drevotrieske. Si trikrát rozmyslíš, keď buchneš po tomto stole. Aj. Otázka, aké je to pevné, keď si buchnem po tomto stole. Je to krehké, alebo takto? Za je to pevné, čiže je to... Tak, za bežných okolností sa netreba sa toho báť. A takéto klasické buchnutie, že či spadne tanier a toto rozbije sa tanierný stôl. Áno, a vyzerá to pevne, čiže proste je to veľmi pevné. Áno, je to pevné, má to nejaké limity, samozrejme ako všetko. Ale hrány sa neobíjajú, lebo je to vysokopevnostný betón. V podstate je to kameň. Tak, je to v podstate ako keby to bolo z mramoru, je to v tej istej hladine. Čiže musíš sa k tomu správať ako k mramoru. Čo som chcel, tak presne, čo som chcel povedať, že ak je, väčšinou tie podnože robím tak, aby bol podopretý ten stôl aj z tej spodnej strany. Ak je to kuchynská linka, ktorá je tam voľný priestor medzi tým na tých 60 cm, čo je taký ten štandard tej kuchynskej linky, tak tam mi to vydrží nejakých 200 kg úplne v poriadku. Že 200 kg záťaže v strede. Na 60 cm, čiže tak mám 60 cm, tak mám dosku na vrchu a v strede 200 kg. Tých 200 kg, čiže jeden veľký dospelý človek sa tam v kľude... Nechcem sa tam dostať, ale áno, dá sa aj takto. Môžete si posedieť, áno. Ako veľká dvojka. Čiže ak potrebujete niekedy výjsť na to, že pod stropom niečo pozametať, nejakú pavučinu, tak sa dá úplne v kľude na to vyskočiť. Netreba sa toho báť. Ja si myslím, že je oveľa kľudnejšie ako na bežný drvotrieskový stôl. Tak. Lebo máš istotu, že to je niečo pevné. Ešte len doplním, že aj keby sa stalo, že to praskne, tak to není tak, že by to teraz sa zlomí a zrúti sa na zem.